Takže čaute ľudia, dneska si vlastne ukážeme, jak rýchlo beží chrtík, hej. A vlastne, keby ste chceli takto vedieť, budeme aj točiť Fortnite a tak, aj GTAčko. Takže tu na to je Kvido. Dones, Kvido. A keby ste sa pýtali, je to ešte štena. Vlastne takto rýchlo beží štena, takže tak nejak. A ľudia, kto by chcel vedieť, v piatok vyjde Fortnite. Tak zatiaľ čaute.